Lornou Berniovou. Áno, máme ju tu dnes v Teleráne, takže sledujte to bežne. Ja som zvedavá na tvojho aniela. A ja. Dobré ráno. Už od kolísky sa jej prihovárajú anjeli. Pomohli jej aj pri životných tragédiách. Prvýkrát našla odvahu porozprávať o nich svetu až v knihe Anjeli v mojich vlasoch. Na Slovensko prichádza s posolstvom nádeje od anjelov. Írska mystička Lorna Berniová už o chvíľu v Teleráne. Áno, a ľudia, ktorí čítali knihu napríklad Anjeli v mojich vlasoch, alebo Schody do neba, alebo tú najnovšiu posolstvo s nádejou od anielov, tak tým čitateľom Lornu Berniovú nemusíme predstavovať, ale je tu dnes ráno s nami a my sami sme zvedaví, čo to prinesie. Koľko anielov. Hello, good morning, welcome. Good morning. I'm delighted to be here with you. We're very glad you came, you arrived, and you're with us. Takže ja som tiež len povedal, že sme veľmi radi, že prišla a že je s nami. We can't wait to talk with you about angels, because when we were talking today morning together, we were wondering if we have some angels here around us. Our guardian angels, or everybody here. Every single human being has a guardian angel. Pardon, ja len braužím, že už ráno sme sa rozprávali, že sme uvažovali, že či tu máme v štúdiu nejakých anielov a koľko ich tu máme okolo seba. Takže to bola tá otázka a pani Lorna zatiaľ stihla povedať iba to, že áno, že každý z nás má svojho aniela. Okay, continue. And it doesn't matter whether you believe or not, you have a guardian angel. That's a gift from God, and it's the gatekeeper of your soul. And it doesn't matter what religion you are either, or even if you have none, or even if you say you're just spiritual. Takže hovorí o tom, že naozaj nezáleží na tom, akého ste náboženstva, či veríte alebo neveríte na anielov. Každý z vás má ako dar od Boha svojho aniela, ktorý mu stráži tú svoju dušu. So you can see our guardian angels now, they are here. Yes, I can see everyone's guardian angel. I can see, you know, physically as I see you, but I have since I was a baby, and it's normal and natural for me. And do you want me to describe your guardian angel? Yes, but just a second, tak práve povedal, že áno, že aj my ich tu teraz máme a že ich vidí, o chvíľu nám ich aj opíše, ale zároveň ešte Lorna povedala to, že ona vidí anielov už od útleho detstva, vlastne odkedy už bola v postielke, tak odtedy ich vydáva. No a teraz ideme opisovať tých anielov, teda ako vyzerajú. So how do our angels? Well, I suppose the first thing I should say, angels are neither male or female. They just sometimes give a male or female appearance for us, you know, and only for they give a human appearance within themselves. I'd find it very hard to describe them. Takže ja by som len povedal, že z nášho pohľadu môže mať niekedy podobizeň muža alebo ženy, tak ich aspoň môžeme vidieť my. And I'll describe your guardian angel. Takže teraz opíše aniela Diana. Your guardian angel is actually, I would say, giving a female appearance, and she is dressed in all gold, and she's absolutely enormous, because I have to slightly look up. And at times, even when you were talking over there to the other lady, she was putting her arms on your shoulder and at times bending down, as if she was whispering to you. And she seems to be dressed in other colours as well, and her face is very, very radiant, and her eyes look like, the only way I can describe them, like stars. They seem to reflect, which doesn't always happen, abundance of colours. Tak nám ho opíš. Ja som sa normálne trošku zapotila z toho, takže áno, máme tu všetci svojich anielov. Ja mám jedného priamo teraz tu nad sebou. Je to teda podobizeň akoby ženy, ktorá sa ma aj pred chvíľkou, keď sme sa rozprávali s Ľudkou Kolárovou, ako keby dotýkala na ramenách a je veľmi žiarivá a jej oči a vysoká jej oči sú zvláštne, ťažko to opísať. Farebne vraj sú veľmi
Povedz to po anglicky. Neviem, nie, ale také Dobre. možno, že dúhové, ale opisovala áno. ešte aj zlatú farbu a ešte aj rôzne farby, ktoré sa menia. No tak to je krásne, Aniel. Yeah, that's nice. Beautiful, beautiful angel. What about... Like me to describe you? Yeah. Maybe it's enough just to say if I have or not, but you already said I have. Yes, you have a guardian. Everybody has a guardian angel. I'm just careful, you know. Yeah. What if you say something what wouldn't be such a nice as her angel, you know? Tak ja len hovorím práve, že mám trošku obavy, či má opísať toho môjho, že čo keď nebude taký pekný ako Diana. Everyone's guardian angel is beautiful. Každý strážny aniel je krásny. And I always find it very hard to describe them because your guardian angel is more beautiful than I described it. And mine? And the same with yours. And your guardian angel, I have to smile, I don't know why they're doing this, but your guardian angel gave a male appearance. And all as I can see about your guardian angel is, again, your guardian angel seems to be dressed in gold, which I think they're doing that deliberately to tease Tiež me. je odetý v zlate. But your guardian angel seems to have a whole load of patrons, design on the clothing it's wearing, and is very straight like this, and it has its hands on your shoulders at times, as if pushing you gently forward all of the time. And I think that is beautiful. I didn't see it bend down to whisper to you, but it's looking down at you with just such a smile. No, Ideš, Loves povieš? you so much. tak ja ho trošku opíšem, je tiež vysoký, tiež odetý v zlate, veľmi sa usmieva, tak má tu nado mnou nejak Áno, takto ruky a jemne jemne sa má tak akože tlačí dopredu a je veľmi spriamený a toto má ešte na sebe nejaké také patenty, ja som hotový z toho. And this place is full of angels. Yeah. And I can see literally everyone's guardian angel. Everyone has a guardian angel, and it doesn't matter whether you believe or not, or whether you are good or bad. So many angels in one studio, unbelievable. Yeah. You can, Packed Everywhere. here. you can talk with them, with your guardian angel. Yes, and you can talk with your guardian angel. Takže ja to aspoň preložím teraz veľmi rýchlo, že áno, naozaj každý z tých ľudí, ktorí sme tu máme svojho nás tu naozaj veľa. aniela a dokonca môžeme teraz s nimi práve sa môžeme s nimi rozprávať. And tell us how. Konečne informácie, ktoré teraz využijete, ako sa rozprávať so svojimi anielmi, aby nebola reč len o našich. Well, I think the first thing you say to yourself, whether you believe or not, is say, what have you got to lose? And all I can say to you is you've nothing to lose. Then just asking your guardian angel, even once in your life, to give you a helping hand through life. And you just talk like we are talking, or silently. Your guardian angel is your best friend and your companion that never leaves you for 1 second. So you're never alone. Okay, may I say something? yeah. We couldn't really hear you properly because we got instructions. But ja práve hovorím, že sme ju nemohli pozorne počúvať, pretože sme dostali inštrukcie, ale zasa, ako vidíte, I can see your guardian angel behind you, ale môžeme vidieť jej strážneho anjela, je to pani prekladateľka. Dobré ránko, tak môžete nám teraz týmto pomôcť, lebo naozaj sme to nepočuli. Budem potrebovať zopakovať, pretože tiež som nepočula. Can you repeat it, please? Yes. Can I What is it? repeat what I just said? Yes. Yeah. I can't probably accept words, but every single person has a guardian angel, and all that you have to do is talk to your guardian angel as you talk to each other, Yeah. or talk to your guardian angel silently. And even if you ask once a year for your guardian angel to give you a helping hand, you will notice the change in your life. You will notice things will get easier for you. I couldn't survive without the help of my guardian angel. And Takže poprosím pani tlmočníčku Martu Perenovú. Stanku Bošiakovú, dobrý deň. Dobré ráno. Dobré ráno. Takže ako Lorna zopakovala, každý má svojho strážneho anjela a každý sa s ním môže rozprávať, tak ako navzájom spolu hovoríme, úplne prirodzene. A aspoň raz ročne, ak sa pokúsime hovoriť so svojím strážnym anjelom, tak sa veci v našom živote môžu zlepšiť, môžu nám to pomôcť. Ja, teda ako
ako Lorna, si neviem predstaviť, že by som žila bez toho, aby som mohla komunikovať so svojimi strážnymi anielmi, alebo že by som žila vôbec bez nich. Ďakujeme veľmi pekne. Okay, so thank you very much. Can you please stay with us and answer the questions from Facebook, our viewers? Yeah. Takže Lorna s nami zostane tu v štúdiu Telerana a vám na Facebooku bude odpovedať na vaše otázky. Ak sa s ňou chcete ale aj osobne stretnúť, tak môžete, pretože ona bude tu v Bratislave mať autogramiádu. Určite sa na vás bude tešiť. We are very happy that you came here and I feel so positive energy from you. So I'm delighted I have been invited to your country. I wouldn't be here otherwise. So thank you. Thank you for coming. Takže len sme jej poďakovali a že sme veľmi radi, že ešte by sme prišla mohli medzi nás. pripomenúť jednu takú vec, že pokojne sa naozaj ozývajte na Facebook, pretože každý z nás má svojho anjela. Či už máte pocit, že ste dobrí, alebo že robíte aj zlé veci, anjeli nás nikdy nekritizujú, napríklad, a vždy nám pomáhajú. A pokiaľ sa vám náhodou prihodilo v rodine niečo, čo vás veľmi nepotešilo a mohla to byť pokojne aj tragédia, tak aj tam je isté vysvetlenie. A odpoveď aj na tieto otázky nájdete teraz počas rozhovoru s Lornou na našom Facebooku. Môžete komunikovať po slovensky a Stanka vám pomôže preložiť to do angličtiny, takže určite píšte a reagujte. Áno. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. A už dvakrát ste sa dnes v Teleráne pozreli na úžasného herca. Čujeme v anielskom Teleráne na všetkých týchto nádherných anielikov, ktorých môžete vidieť v štúdiu Telerána. Máme z obchodu Radôska, takže ďakujeme veľmi pekne. A aj dnešná naša celoránka bola venovaná anielskej téme, keďže medzi nás prišla pani Lorna Burney a dokonca aj jej knižky sú cenou v celoránke. Takže Natálka, dobré ránko. Dobré ránko, dobré Prosím ťa, ránko. povedzme, čo písali diváci a komu tieto nádherné knižky dáme. No, takže diváci nám poslali naozaj veľa skúseností s anielmi, no a my sme vybrali ďalší taký prípad, kedy vlastne študentka prechádzala cez kolajnice a nevšimla si, že prechádza vlak a pocítila naozaj nejakú tú fyzickú silu, ktorá sa jej dotkla a potiahla ju späť vlastne v tom momente, ako ten vlak prešiel, takže vlastne pokladá to za záchranu aniela, ktorý v tom momente pomohol. No a Alenke Velikej posielame vlastne do Humenného túto krásnu knižku. No a ďalšia je Martinka Janovská, ktorá vlastne tiež má skúsenosti s anielmi celý svoj život. Je to vlastne, nie je to nič konkrétne, ale pociťuje ich vlastne každý svoj deň. Takže Prítomnosť. Takže aj jej posielame, pretože knižky máme dve. Pani Lorna Burney stále zostáva s nami v Teleráne a vy jej môžete písať na náš Facebook, ak sa niečo o anieloch chcete opýtať. Máme tu aj prekladateľku Stanku, takže ak neviete po anglicky, nebojte sa, môžete kľudne písať aj po slovensky. Tešíme sa veľmi pekne, že ste medzi nás prišli. Nice to meet you again. A ja už som niečo zacítila, nebol to aniel tentokrát, ale bola to úžasná vôňa. Môžem niečo povedať? Ja ti poviem, čo si... Aha, ja musím nad ním aniel jeho odišiel. Na to trošku taký... Taký sa takto nedáva. Poviem, že tie mali odložiť možno panenku svojho aniela. Môže vidieť svojich Hi. You were... Some fish? Yeah, okay. Odložiť v kuchyni, pretože Justin s Myškom varili. Opäť. Can we 4 seconds, please? Takže tu je prudká debata, pretože práve vy, Anielo. diváci, áno, sa pýtate Lorny na našom Facebooku a Natálka vám to sprostredkováva, takže tak, ale teraz vás trošku vyrušíme. My len by sme od pani Lorny potrebovali vedieť, ktoré z jedla jej máme odložiť v kuchyni, pretože Justin s Myškom varili aj rybu, aj kuracie máme a ešte bravčovú panenku. Všetko na slovenský spôsob. Takže čo je odložíme? Ja ju typujem totiž to na takú vegetariánu. Rybu, ja tiež. I think you're a vegetarian. Yeah? Yes. Yeah, so fish. You like to eat some fish? Yes. Yeah, okay. My angel told me. Thank you. Well, you see, you listen. Dobre, takže jednu rybku odložíme. I will try, but tell me, you can see your angels or your guardian angel since childhood, but I'm already adult, and is still possible that one day I might see my angel? Len som sa opýtal, že ona vidí svojho aniela strážneho od malička, ale že či je šance, že ja už ako dospelý by som jedného dňa uvidel toho svojho. It is possible. I know very young children, babies, can see angels, and I know the elderly. You know,
not them all, but some of them will see an angel at least once. And a lot of people, when it gets near time for them, for their physical body to die, you will see an angel. Most people do. But even the elderly are afraid to say that they have seen an angel, because you will think they're going a bit senile and put them in a nursing home. That's what the elderly say to me. Stanka, môžem vás poprosiť? Takže väčšinou deti vidia svojich strážnych anielov, v detstve je to celkom bežné, ale aj keď človek dospieje, aj vtedy dospieje, tak môže vidieť svojich strážnych anielov. Väčšinou človek raz za život vidí strážneho aniela. Stáva sa to minimálne vtedy, keď človek opúšťa svoje fyzické telo, keď zomiera, vtedy vidí svojho strážneho aniela. A čo mi povedali seniori, starší ľudia, s ktorými sa stretávam, je, že vidia anielov, ale boja sa to priznať, aby ich náhodou nedali do domu opatrovateľskej služby a nemysleli si oni, že sú vlastne už seniormi. A objavujeme sa na svete niekoľkokrát, keďže spomínala pani Lorna dušu a to telo, tak keď odíde duša, vrátime sa potom ešte znova? To znamená, verí na reinkarnáciu? I have to smile at that, but reincarnation, I have to be very truthful, doesn't happen every day. It's very rare when it does, if God sends someone back. Why would you want to come back when you're in heaven? You don't. To be better, maybe. Yeah. No, you Better don't. in another life. No, because, when you go to heaven, you do not want to come back at all, even for your loved ones. And even if God did decide to send you back, you may not be a boy, you could be a girl. Yeah. You could be in another family. Table. It could be 1,000 years from now. No, not a table. Yeah. 1,000 years from now. When you die and go to heaven, you live forever. You don't want to come back. Our souls live forever. Your soul lives forever. Takže čo sa týka reinkarnácie, tak na tým sa vždy trochu pousmejem, pretože reinkarnácia ako taká je veľmi, veľmi zriedkavá. Keď sa dostanete do neba, tak nemáte určite chuť sa vrácať späť. Žijete väčšine, ale keď už ste v nebi, tak sa nechcete vrácať. Je pravda, že Boh sa môže rozhodnúť a poslať vás naspäť, ale môže vás poslať v inej podobe. To znamená, nemusíte byť muž, môžete byť potom žena, určite nie nejaký predmet, ale môže sa to stať, je to veľmi zriedkavé, ale duša ako taká, hovoríme o fyzickom tele, tak duša žije väčšine. Ďakujeme. Natálka, čo ešte ľudí zaujíma? Našich divákov teda. Ľudí zaujíma, ako svoje deti napríklad podporiť v tom, aby si nezakrývali oči pred anielmi, ktorých vidia od detstva, takže tiež je tam súvislosť s tou témou, že deti majú vlastne prirodzenú schopnosť. Deti sú také emotívnejšie na takéto veci a viac ich, mám taký pocit, vnímajú. Áno, no a vlastne ešte sa pýtajú, ako oni sami môžu vidieť anielov a ako ich môžu cítiť, takže to sú tie najtradičnejšie otázky. To je taká zaujímavá téma. No, pozrite, pokiaľ máte ešte otázky, pani Lorna je ešte tu s nami chvíľu, rýchlo píšte svoje otázky, máme ju na Slovensku, zostáva, pretože ju čaká autogram, ja dá svojej knihy, takže tiež máte šancu sa s ňou osobne Stretnúť dokonca osobne, ja len prepáč, ak môžem, ako vám chutí to jedlo? It's actually lovely. I'm enjoying it, so thanks to the chef. OK, takže poďakujeme sa šéf-kuchárovi, je veľmi dobre, tak sa tešíme, že slovenská kuchyňa trošku upgradeovaná chutí aj nášmu zahraničnému hosťovi, dneska veľmi výnimočnému. No a ďakujeme tiež našim hosťom z Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorí s nami boli už od 6 rána a zodpovedali vaše otázky, takže ak dovolíte, a samozrejme ešte pán doktor Lipták. Cez krčové žily, áno, horúce uška majú normálne, tak ste dneska telefonovali. Sme radi, že ste dnes sledovali Teleráno, dnes tu bola naozaj výborná atmosféra, priam taká anielská. No a zajtra bude deň narcisov, takže aj vy sa na chvíľu budete môcť stať takými anielmi a pomôcť ostatným ľuďom. Majte sa krásne, prajeme pekný deň. Krásny deň. Dovidenia.